ce și crezi. Crâu. Crâu. Canodame, tu nie możesz zostać. Jurko. Lekara. Rychlo lekara. Zožaleli ste. Pane Kubiš, vy máte ešte jednoho syna, že? Ano, prosím. Jurka, najmladší. A kde je? Pán major, žijem v tomto mestečku 20 rokov. Vždy som sa snažil byť ľuďom ozajstným duchovným otcom. Naše budúce osudy, pravda, že nepoznáme. Sú v rukách Božích. To je od Ježiška. Mali ste mi to pod stromček. Pod stromček? Jen dali od manžela. Koľko? Z tvojho to nie je. Zarábaš. Ale až sa šloser vráti a spýta sa, ako ste mi šafárili v cukrárni, pani Angela. Verwerben Tommy und Heimann zur Hausuchung. Ja, bitte. Los. Los. Sem taký křesťan, dostane pána. Povolit sem vám po noční mši. Ale tady, než sem jako misionář. Počne si v kostele, Angela. Necítim sa dobre. Prečo ste sa vrátili? Um Ihnen zu raten, die Mitternachtsmesse zu besuchen, gnädige Frau. Nejdem nikde.